Okolo montáži sa vždy v kaprarských kruhoch vedie veľa diskuzí. Moje meno je Ivan Fabián a teraz vám ponúknem jednu veľmi jednoduchú, ale praktickú montáž s plávajúcou guličkou. Táto montáž je veľmi obľúbená mnou a mojimi priateľmi, hlavne vo vodách, kde sú zarastené brehy a veľmi radi ukladáme tieto montáže k týmto zarasteným brehom a táto montáž nám tam veľmi dobre funguje. Skladá sa zo spletanej šnúry granity, ktorá je veľmi huste spletaná a je jedno z najobľúbenejších šnúrok, ktoré používam. Je pevná, oteru vzdorná, vydrží aj v tých najnáročnejších podmienkach. Na túto spletanú šnúru navlečiem očko háčika, klasické viazanie cez krúžok na plávajúcu guličku. Čo je však veľmi zaujímavé, je, že na šnúru, na ktorú je pripevnený háčik, navlečieme stopery, ktoré sú bežne používané v plavačkách ako stoper na plavák, angličák. Za tento stoper navlečieme krúžok. Na tento krúžok pripevníme vlas, ktorý je z Hardbraidu, a na tento vlas pripevníme olovo, ktorým budeme dovažovať túto plávajúcu guličku. Pohyb tohto krúžku po šnúre granity opäť zaistíme stoperom. Výhodou tejto montáže je to, že my si dokážeme pomocou týchto stoperov, ktoré sa môžu voľne pohybovať po spletanej šnúre, nastaviť vlastne výšku celej montáže tým, že jednoducho ich posúvame a tým si nastavujeme vlastne túto výšku. Takže praktičnosť je vynikajúca a preto patrí medzi naše obľúbené montáže, že môžeme si v pohode nastaviť okamžite behom krátkej doby vzdialenosť guličky od dna a vlastne zistiť, v ktorom výške stĺpca nám kapry berú. Na vlase máme pripevnenú plávajúcu guličku, jednoducho navlečenú tak, ako bežne sa používa. Zarážka. Na háčik máme navlečený krúžok, ktorý je pripevnený k háčiku pomocou spletanej šnúry. Ďalej sme použili zmršťovaciu hadičku, ktorá nám dopomáha k záseku ryby. Stopery, ktoré sme navliekli na spletanú šnúru z druhého konca. Krúžok, na ktorej je na mäkkej šnúre Hardbraid pripevnené olovo. Zaistené opäť stoperom. A zbytok je len mäkká spletaná šnúra ukončená súčkou. Úspešnosť tejto montáže nás presvedčila na mnohých vodách. Nachytal som ja i moji priatelia na túto montáž veľké množstvo rýb. I v
tých najťažších podmienkach, preto ak sa skutočne rozhodnete pre túto montáž, verte jej, je výborná a prajem vám s ňou len tie najväčšie ryby. Všetkým vám ďakujem za pozornosť a prajem veľa úspechov pri vode. Lovu zdar!